boli tie komisie, chodili, rôzne sľuby sľubovali, hej, a potom boli zasa organizácia, poťažne tá demokratická strana, ktorá organizovala poťažne, v ktorej sa grupovali tí, ktorí sa chceli presídliť, tak tí boli zhromaždení a išli pozrieť do Československa, kde nás chceli jaksi presídliť, a pochodili Sládkovičové, Senci, aj niektoré tie okolité obce, ako Veľká Mača, Veľké Úlany a tak ďalej. Takže tí sú už teda na druhom svete, ale boli pán Zelman, Jozef, hej, potom ten, čo som spomínal, Šulan, Jano, a aj náš otec boli, taktiež Majoš Štefan, a nejak viacerí si toho nespomínam, tak to boli tak 5-6 približne tej delegácie z našej obci. A jak to vypadalo tých ďalších, to neviem. Len to viem, že pokiaľ sa týka aj občanov Slovenského Komlóša, keď hovorili, že presťahovať, tak tvrdili, teda požiadavku mali takú, že do jednej obci. No tak hovorili Galanta, ale no Galantu, jak si mysleli ako celý okres a nie do jednej obci. Tak, jak to skutočne roztrúsené je do 11 obcí, pokiaľ viem, zo Slovenského Komlóša. No a z Pitvaroša boli rozmiestnení rodiny do 8 obcí. Žiaľ, čo bola skutočne nezdravá vec, ale to sme boli dedina jak jedna rodina na 95% Slovákov, tých 5% boli nejakí Maďari, Nemci a Rumúni a neviem čo, ešte tam pomiešané. A prevážna časť, teda tých 95 až 98% boli luteráni, evanielici. A všeobecne sa medzi sebou hovorilo slovensky. Či to bolo aj na obecnom úrade, pokiaľ neboli až tak prísni tí činitelia, tak sa hovorilo slovensky všeobecne. Maďarsky tak naša mamka napríklad nevedeli vôbec maďarsky, lebo nechodila nikde. Otec tý chudák chodili ako furman Hanďa Sevetkezetu, čo bolo obchodné stredisko tam, tak dochádzali do Segedína na veľkoplošnom voze pre tovar mesačne 2-krát. Hej. No a pritom, keď niekto bol, neviem, v nemocnici alebo vojak v kasárniach v Segedíne, tak sa zviezli s oteckom, lebo v tom období tie vlaky boli veľmi drahé, autobusy takmer nechodili, takže takto sa... Koľko im to trvalo? Tak 10 hodín. Hej. Jedna cesta. Vždycky večer odchádzali
z obci ráno došli do tej Sigeti, tam naložili ten tovar požadovaný a zasa odtiaľ sa večer púšťali a do rána došli domov. Jeden brat, najstarší, ten zomrel ako maďarský vojak na ruskom fronte v 43. roku, niekde tam v Donskej oblasti. Mladší brat, ten zomrel ako 12-ročný. Ešte mladší brat, teda tretí, ten zomrel v 72. roku, tak nejak. A sestra v Galante zomrela pred 8 rokmi. Tam bola v tom dome dôchodcov, lebo jak tomu hovoria, tam v Galante. A švagor ten má 90 rokov, ten ešte tam žije. Tam ešte tvrdne, ale už komunikácia s ním není možná. Ja som išiel predčasnou skupinou, ktorí išli na prácu 30. októbra 1946 a rodičia došli prvým transportom 17. apríla 1947 do Seredi, jak došiel ten prvý transport, tak tam sme ich vítali a odtiaľ zo Seredi potom sme po tej ceste hnali dobytok a aj kone a tak ďalej ošípané, to sme ťahli v tom apríli 1947. No a potom to, jak si postupne išli, neviem, po 50 alebo 60 rodín v jednom transporte. Transportov neviem, koľko ich bolo, ale viem, že približne tak asi 600 rodín bolo presťahovaných. Hej. A ono tak ich uložili, že v jednom vagóne aj 4 rodiny išli. A koľko ich bolo, neviem, lebo nebol som tam na Dolňakoch v tom období a už keď som sem došiel, tak mi aj vytýkali niektoré drobnosti. Predtým som tam mal dievča, s ktorou som chodil 4 roky, ale ona nemienila ísť do Československa, lebo rodičia jej nechceli ísť. A potom si to rozmyslela, aj bola nasťahovaná vo vagóni mojich rodičov a mamka jej nariekala pri dverách vagónu a ona nariekala vnútri. Až potom otec chudák ju vyhodil, že ja neviem nič o Mišovi, choď domov k materi. Takže odišla a ja som zostal slobodný, teda bol som nútený ženiť sa ako 19-ročný, alebo 20-ročný. No. Do toho Sladkovičova sa nasťahovali rodičia, no to bolo v tom období veľké sucho. Hej. Ja som zostal doma pomáhať na rolách a bolo dosť veľké nešťastie z toho. Tam, jak boli už umiestnení dopredu, čo boli vytipované niektoré tie domy pre jednotlivé rodiny, podľa približného jaksi počtu hektárov pôdy, tak niektorí mali dom jaksi obstojný, vhodný a niektorí mali zastaralý a niektorí boli tam aj také prípady, že v jednom dvore bolo aj 5-6 rodín a boli z toho ťahačky všelijaké.